Od pondelka môžu Hrhovčania starší ako 16 rokov hlasovať opäť za projekt participatívneho rozpočtu. V treťom ročníku sa o 3000 eur uchádza iba základná organizácia Jednoty dôchodcov Slovenska, ktorá svoj projekt predstavila na verejnej prezentácii uplynulú stredu. Ak sa im podarí získať viac ako 30 hlasov, plánujú zriadiť v obci izbu tradícií s názvom Od narodenia do staroby. My sme sa rozhodli zriadiť izbu tradícií v Spiskom Hrhove presne podľa toho, ako kedysi žili naši otcovia a ich otcovia, teda rodiny starých a starších ľudí. Už v roku 2023 sme vyzvali spoluobčanov, aby teda porozmýšľali a prispeli sami bezplatne do tejto zbierky, do archívnych materiálov, ktoré majú doma. Samotný projekt chceme realizovať od tohto roku v priestoroch, ktoré patria ku kaštieľu, takže to bude také pekné prepojenie histórie obce s históriou kaštieľa. Bude tam to, čo kedysi patrilo k životu starých ľudí, našich predkov, tak to poviem. Od krosien, cez rôzne náradia, staré postele, detské kolísky, obrazy, rôzne doplnky, tkané koberce, nástenky na steny a potom to, čo živilo ľudí v Spiskom Hrhove, kedysi to boli aj majstri, ktorí tu boli ako šuster, bol tu krajčír, robilo sa pri kašteli proste spomienky na to obdobie, nejaké fotografie zo starých čias. Participatívny rozpočet je nástroj, ktorým obec Spiský Hrhov umožňuje občanom priamo sa zapojiť do rozhodovania o prerozdelení časti verejných zdrojov. Je mi trošku ľúto, že máme tento rok zapojený iba jeden projekt do participatívneho rozpočtu, pretože počujem od ľudí, čo by v Hrhove chceli, čo im chýba. Pýtajú sa ma na lavičky v parku, pýtajú sa ma na altánok v parku. Sú to presne tie veci, ktoré sa dajú cez tento participatívny rozpočet realizovať a nie je to vôbec náročné zakúpiť lavičky, prípadne nejaký kôš a posadiť to do parku, ale ide o to chcieť zaujímať sa o veci verejné, mať nápad a chcieť prispieť tomu komunitnému životu v tej obci, v ktorej žijem. A práve preto si veľmi vážim tých, ktorí sa do nášho projektu zapájajú, lebo nie je to samozrejmosť, je to vzácne, predsa ide o ich voľný čas, ktorý tomu venujú a som za to naozaj vďačná. Na záver by som chcela poprosiť spoluobčanov, teda ľudí z obce, aby ak môžu hlasovali za tento projekt. Bude elektronické hlasovanie, nebude sa musieť chodiť na obecný úrad, takže nemal by s tým potom nejaký problém. A ešte, ak to budeme celé spúšťať, ešte budeme potom prosiť o nejaké artefakty, aby nám to teda dobovo sedelo.